páni, dovolte mi, aby som vás privítala na druhom školskom plese základnej školy Andreja Kmeťa. Som veľmi rada, že sa nám podarilo zorganizovať a stalo sa tradíciou pohľadnej školy v prvom ročníku, že sme sa tu znova stretli. Sú tu aj tí isté tváre, čo ma veľmi teší, a o to vrúcnejšie chcem privítať aj tí, ktorí tu neboli, ale sú naklonení našej škole, sú našimi priaznivcami, alebo sa nimi stanú. V dnešnej dobe sú aj takéto príležitosti, kedy sa môžeme stretnúť pri takéto spoločenskej udalosti, že môžeme na chvíľu ukonávanú dobu zastaviť, že sa môžeme stretnúť s priateľmi, známymi, že sa môžeme zabaviť, zatancovať si, alebo len tak sa rozprávať navzájom, potešiť sa milým slovom, úsmevom. Preto sa veľmi teším, že sme sa tu stretli. Prajem vám všetkým príjemnú zábavu a dúfam, že na tento druhý ročník školského plesu budete spomínať len a len dobrú. Aby tento ples prebiehal podľa našich predstav, aby sa nám nič nestalo, či už fyzicky alebo duchovne, aby sme sa náhodou nepohádali, alebo na veda nevypili, alebo veda alebo niečo zle nesiedli, tak predtým sa všetci pomodlíme pod tvoju tiekame Sveta Božia Rodička. I Pána Božená, amen. Svätý Peter a Pavol, pomodlíme za nás. Aby sme sa radosne ráno mohli stretnúť skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Žarnovičanovej, ktorá slávnosť neodporí tento ples.